Jednoznačný, super, bol lepší vo všetkých činnostiach, bol rýchlejší, kondične lepšie pripravený. My sme do tejto súťaže vstupovali s tým, že odmietli Šurany hrať. Vedeli sme, že to bude ťažké, nemáme na to káder, ale aj Hadzana sa učí aj pri chybách. Takže tento súper je nad naše síly. Dúfam, že v niektorých zápasoch budeme hrať konsolidovanejšie a lepšie, aj keď prehráme.